Spomínate si na túto starú administratívnu budovu v najrušnejšej časti Trenčína? Tá prešla jednou z najvydarenejších rekonštrukcií za posledné obdobie a takto nejako vyzerá. A ak ste zvedaví, ako to vyzerá dnu, poďte sa na to spolu so mnou pozrieť. Rekonštrukciou budovy vznikli v skutku reprezentatívne priestory a v jednom z takých priestorov sa práve nachádzame. Fasáda budovy tvorí prírodný kameň, ktorý vznikal na dne prehistorického mora, čoho dôkazom sú aj tieto lastury vo forme skameneliny. Na prízemí sú na prenájom obchodné priestory, ktoré sa dajú deliť na dva menšie celky. Na druhom podlaží sú priestory vhodné na kancelárie, ktoré sa dajú rozdeliť na 3 menšie priestory. No a tretie poschodie je k dispozícii pre jedného jediného nájomníka v celku. Čo sa týka parkovania, máte na výber z rôznych možností. Buď priamo v objekte garážové parkovacie státia, alebo vonku pred budovou formou verejných parkovacích státí, alebo v garážových domoch, ktoré sa nachádzajú nedaleko a sú pešo dostupné. Pre ľudí, ktorí majú záujem chodiť do práce tou najekologickejšou formou, a to je na bicykli, tak je k dispozícii aj bicykláreň. Objekty sú v stave holopriestor, ale to vás nemusí odrádzať, pretože majiteľ budovy vám zariadí vaše priestory do štandardu presne podľa vašich potrieb. Pokiaľ hľadáte reprezentatívne obchodné alebo administratívne priestory, tak adresa námestie Svätej Anny 9 je tým správnym miestom pre vás. Ak vás priestory oslovili, tak mi zavolajte. Moje meno je Rado Pavlík a som z Rado Reality.